Takže dobrý deň, moje meno je Raštík a dneska to bude také špeciálne video. Budem sa pripravovať do školy, pretože za chvíľu bude škola. A tak si napíšem diktát. Vy ostatní, čo neviete písať diktáty, tak dobre dávajte pozor. Ja vás to teraz naučím. Najprv... Inak, ja sa vám musím pochváliť. My sme s maminou boli včera v Tesku a ona mi kúpila takýto nový peráčník. A tiež mám nové zošitky a proste všetko mi mamina kúpila. Ale teraz si precvičíme slovenský pravopis. Vy, čo ste Češi, budete cvičiť taktiež. Pretože ako sa hovorí, opakovanie je matka múdrosti. Presne tak. Dámy a páni, pohodlne sa usaďte a poďme na to. Takže, dáme si vyhľadávať stránku a už to ide. Diktuje. Dobrý deň, pán učiteľ. Každý sa otočí na svoju stranu a neodpisuje. Ja nebudem odpíšať, vy odo mňa neopíšujte. Chystali oslavu detkovi 77. oslavu. Koľko? Chystali oslavu. Oslavu. Detkových. 77. Dáme pani tvrdé i. 77. Narodení. Býval v Bytči, bol lysý a nosil cylinder. Čiarka. Býval v Bytči. Bol lysý. Dám ja pani lysý. Tam je vzor pekný. Nosil cylinder. V Tescu kúpia biftek, ktorý bude podávať v Tescu. V Tescu. Zdochlia. Skadnie. Kúpia biftek. To je meso. Ktorý bude podávaný... Čiarka, ktorý, pretože čiarka pred ktorý, bude po... Čo robí? Vystrel sa si pokrútený ako paragraf. Ja som vystrelý, vystretý. Na oslave v hoteli... Ne, ktorý bude podávaný, podávaný, ja som vždycky štreše, dámy a páni, podávaný se píre. Na oslave v hoteli... Píre. Ne, tak. Na oslave v hoteli dostal detko pyžamo. A čo dostal? Pyžamo a nové zuby. Bombonieru a nové zuby. A píril sa. Bol šťastný a píril sa. Dámy a páni, ja som veľmi v strese. Dostal tyrkyšové pyžamo, že? Stať detko. Prečítam vám ešte raz celý... Počkajte, pani učiteľka, tyrkyšové pyžamo. Ja to nestíham. Chystali oslavu detkových 77. Kúšo má chybičku. 77. narodení. Býva Bytči. Bol lysý. A nosil cylinder. Cylinder. Tvrdé i pod C. Cudzie slovo, dámy a pani. Ktorý bude podávaný... Spíre. No, hoteli, dáme meké i, hoteli. Detko tyrkysové. To ma mamina učila, vždycky ma za to bila, keď som tam dal tvrdé i. A nové zuby, bombonieru. Bol šťastný a píril sa. Tak, pani profesorka, ja to myslím, že mám. Ja to mám. No, vezmite si to. Dámy a páni, ja sa bojím, že tam mám nejakú chybičku, lebo mamina, ešte sme všetko sa nenaučili, viete? Pani profesorka. Tak, mám chybičku. Ďalšiu chybičku. Pani profesorka, ja som vtedy chýbal, keď sme to preberali. Pani profesorka, ja som vážne chýbal. Ako som dopadol?
Čo sa deje, dámy a páni? Sedem chýb! Sedem chýb, dámy a páni. Dámy a páni. Ja som Ražtík a moja mamina ma asi ma zabije, dámy a páni. Tvojo, 70, tam som spravil chybičku, tam sa mi trošku popletla ručička. Byt či, tomu nechápem, dámy a páni, byt či, čo tam je tá pomlčka? Pani profesorka, ja. Biftek, tam je chybička, hoteli, čiarka. Prečo som dal čiarku do hotely? Li hotely. Som sa pomýlil, dámy a páni. Milica je ľudské, ale tyrkýžové pyžamo a bol šťastný. Ja som zabudol bejce na čio, dámy a páni. Dámy a páni, to je sedem chýba, dostal som trojku. Ja som nikdy som trojku nedostal. Čo mi povie mamina? Ja som nikdy v živote trojku nedostal, dámy a páni. Toto bolo všetko z tohto videa. Dúfam, že sa poučíte, že berete si rady do budúcna a v škole budete písať diktáty len na samé jednotky. Ja si teraz zoberiem čítanku, šlabikár a pôjdem trénovať. A pokiaľ chcete vidieť podobné video, podobný diktát, ale oveľa viac ťažký, ktorý bude písať Matúš, ktorý je v slovenčine, v gramatike ešte oveľa horší ako ja, tak dajte 10 000 lajkov. Môžete to video zdieľať, môžete ho poslať kamoše, môžete ho poslať spolužiakom, môžete ho poslať nejakému zasratému šprtovi. A keď tam bude 10 000 lajkov, tak toto video natočí Matúš, bude trošku viac hardcore, pretože on je taký trošku väčší držňák ako ja som taký mierumilovný bifloš Raštík. A to je už ale všetko. Takže 10 000 lajkov a natočí hardcore diktát Matúš. Pokiaľ chcete si tento diktát napísať, stránku máte v popise. To je už naozaj všetko, dámy a páni. Ľúči sa s vami Raštík. Majte sa. Píšte dobre diktátiky. Užite si posledné dni prázdnin. A tešte sa so mnou do školy, ja mám nový peračník. Ahoj.